Ako počujete, aj sektor pre fanúšikov hostí skanduje. Napriek tomu, že ich mužstvo znova inkasuje, ďakuje svojim. Milan Jurík, zase 59-42, uzatvára skóre na 5-0. Štvrtá využitá presilová hra. Treba povedať, že tento posledný gól už nemal nejaký významný vplyv na konečný výsledok, ale už tá jedno tak dohrávalo. Predsa len statistika nepustí. Znovu sa musíme vrátiť k tomu, že tento zápas jednoznačne rozhodli pre svoj tým. Obrovská eufória na vojenských tribúnach. Tu sa už oslavuje bez prilieb. Samozrejme, tí piati zvolenčania, ktorí musia tých 18 sekúnd dohrať. Tu triedy na hlave nechajú. Poznáme oboch finalistov. Uvidíme dve najlepšie mužstvá v západnej časti v finále Extraligy Zvolen, ktorý vlastne doma bol v prípade 7. zápasu výhod z domáceho prostredia a Košice, ktoré skončili druhé a potom Poľavky prešli sa zvytru do finále. Naopak Zvolen mal oveľa ťažšiu situáciu cez Piešťany. Potreboval na to 7 zápasov. A môžu sa začať na ten krátky čas pred finále tie tradičné debaty, či budú mať výhodu Košice, ktoré si mohli oddychnúť, alebo či budú mať výhodu Zvolen, ktorý bude v tempe. Bude čo rozoberať pred štartom finálovej série. Ale treba povedať, že obidve mužstvá majú rovnaký počet zápasov. Košice dohrali 7 zápasovú bitku v prvom kole proti Popradu. Zvolenu stačilo 5 zápasov na prvé kolo proti Banskej Bystrici. Prosto bolo dopravené na garde. Početný naoddych samozrejme pre Košice. Pred finálovou sériou výrazne dlhší. Ale história takéto situácie pamätá a pamätá aj to, že to bola naozaj raz výhoda, raz nie. Tradičné podávanie rúk až po konci série. Je tam celý tým realizačný stav obidvoch musia, takže na obidvoch trénerov si budeme musieť ešte počkať, kým sa dostanú pred našu kameru. Chcel by som chcel vymeniť Vita Piešťana počas celej sezóny. Nemali by sme ich považovať za úplného nováčika, aj keď boli nováčik, ale mali vo svojom rade veľa skúsených hráčov, ktorí mali uvedené veľa extraligových zápasov, podoplňaní takými vlastnými hráčmi, ktorí takisto neboli žiadni nováčikovia, vyhrali myslím, že 3-krát po sebe prvú ligu, za to boli baráži, takže veľmi dobre poskladané mužstvo a na to, že boli prvý rok v extralige, okamžite sa etablovali a ja si myslím, že historický úspech pre Piešťany. Ak budú pokračovať v nastavenom trende, tak budú len a len prínosom pre Slovensko. Si mi to zobral z úst, bude naozaj veľmi zaujímavé ďalej sledovať, čo bude s piešťanským mužstvom, pretože skvelý vstup do extraligy, o tom nemusíme vôbec debatovať a Piešťanov vie na čom stávať. A sme veľmi zvedaví, ako to bude vyzerať v ďalších sezónach.
Nie náhodou som zvykne vraviť, že druhá sezóna pre Nováčika zvykne byť kritická, uvidíme, či to bude aj Plzeň Piešťan, alebo naopak, či dokážu nadviazať na to, čo ukázali počas prvej sezóny. Vy tam vidíte, ako sa lúčili piešťanskí hokejisti so svojimi fanúšikmi na opačnej strane. Pod tým najhorúcejším jadrom aj Zvolenčania ďakujú svojim za pomoc. Mám pocit, že už Peter Mikula sa blíži pred našu kameru, takže slovo dole medzi striedačmi. V tejto chvíli už vítam pri mikrofóne domáceho trénera Petra Mikulu. Ako vy ste videli dnešné rozhodujúce stretnutie? Tak ja si myslím, že v prvom rade sme skončili dali góly. A ja si myslím, že rozhodol dosť, alebo bol dôležitý prvý gól, ktorý bol z pohľadu vrátkeho lacný a myslím si, že to nás trošku upokojilo a potom sme rozvinuli už trošku aj hru, ktorú sme chceli praktizovať, ale za tých 6 zápasov nám to niekedy Piešťanci nedovolili. Za ten deň voľna ste trénovali tie presilovky? Ako obvykle. Každý deň. Žiadna výnimka. V nedeľu na tomto štadióne a v podobnej atmosfére privítate Košice. Tak, tešíme sa na nich a predpokladáme, že všetci uvidia dobrý hokej. Ďakujem pekne za rozhovor a o malú chvíľu privítame aj trénera hostí Milana Klementa. Tak môžeme ďalej pokračovať v našom rozhovore. Prekvapenie na účet víťaza základnej časti sa nekonalo. Tréner hostí Milan Klement, ako videl dnešný duel a v čom ste videli tie dôvody pre hry? Dneska špatný, asi najhorší, to sme hráli v tej série 7 zápasu. Špatný v obrane a bez šancí v útoku. A myslím si, že oni boli nachystaní, za prvé hráli doma, ale určite to zvládli lepšie ako my v hlavách. Ten gól do šatne v prvej tretine vás veľmi rozhodil, pretože ďalší gól padol až v 40. minúte a bol čas odpovedať. Ja si myslím, že najale my sme od začiatku nebyli dobrí. Možná, že až moc sme chceli a proste nešla hlava, nešli nohy. Fanúšikovia, ktorí sú v sektore hostí, vám ďakujú za celú sezónu. Takže ako z tohto pohľadu hodnotíte túto dramatickú sériu so Zvolenom? Tak se nemôžu ich hodnotiť inak než neúspešnou, že sme nešli dál. Ďakujem pekne za rozhovor a ja v tejto chvíli odovzdávam slovo na komentátorské stanovište. Tak počuli sme hodnotenia obidvoch trénerov, myslím si, že my sme to už mali možnosť hodnotiť, povedané o tejto sérii už bolo prakticky všetko. Poďme sa pozrieť na sumár dnešných gólov, ktoré rozhodli o tom, že Zvolen ako víťaz základnej časti postúpi do finále. Toto bolo nesmierne dôležitá chvíľa. Vládo, ťažko asi hľadať rozhodujúci moment, ale gól 8 sekúnd pred koncom na 1-0, 8 sekúnd pred koncom prvej tretiny po dovtedy márnom dobíjaní piešťanskej bránky sa možno môže považovať za jeden z rozhodujúcich momentov. Áno, tak ako si povedal, 8 sekúnd pred koncom, dá sa povedať, doposiaľ vyrovnaného zápasu v presilovej hre. Určite trošku nahľadal také piešťanské odhodlanie, takú urputilosť. Mali sme potom šancu vidieť aj tie ďalšie góly. Tu je ten poradí štvrtý gól, ktorý ako jediný padol v rovnovážnom stave. Keď Lukáš Jurík po veľmi dobrej akcii Miša Chovana skoroval, kde ten piatý už, dá sa povedať, len dohrávajúci Piešťanci nechali skorovať Milana Juríka. Zase sa k tomu budem vracať dnes jednoznačne dohody presilovej. A to vidíme aj v tomto štatistickom sumáre, ten posledný riadok je veľavravný. 4 góly zo 14 striel v presilových hrách. V prvých 4 presilovkách Piešťany vystrelili len jedenkrát na superovú bránku, potom tie posledné presilovky to trošku vylepšili, ale gól nedali strely na bránu jednoznačne v prospech domáceho mužstva 35-21. Toľko štatistika tohto stretnutia v tejto semifinálovej sérii a zdá už len toľko, keď sa pozeráte na výsledky obidvoch semifinálových sérií, že Piešťany naozaj boli mimoriadne dôstojným partnerom a my sa v tejto chvíli spolu s domácim brankárom
môžeme tešiť na finálovú sériu, lebo zrejme sa zhodneme, že asi by vzhľadom na zameranie obidvoch účastníkov v finále mala byť o čosi útočnejšia ako toto semifinále. Presne ako si povedal, predsa len Piešťany mali svoju hru založenú hlavne na dobrej defenzíve, na dobrej organizácii hry. Naopak Zvolen je útočné mužstvo a veľmi ťažko sa im prechádzal ten obranný val. Košice majú samozrejme útočné konacie hry, o tom je pochyb, takisto určite hlavne vo Zvolene sa nebudú nejak tlačiť dopredu, budú zabezpečené obrany, ale osobne si myslím, že ten hokej bude oveľa útočnejší, myslím to, že zaujímavý pre divákov, pretože aj táto séria bola veľmi zaujímavá, ale mohli by sme vidieť taký otvorenejší, útočnejší hokej, ako bolo v tejto sérii. Tak vás na to určite dramatické, atraktívne vyvrcholenie našej najvyššej súťaže pozývame, pretože bude to pochopiteľne aj pred našimi kamerami. Dobre, ďakujem. A ďakujem aj vám za pozornosť pri sledovaní dnešného priamého prenosu a ešte raz vás pozývame sledovať aj finálovú sériu. Pekný večer.